mladému fotografovi. Mne osobne sa páči veľmi industriálny štýl bývania. Vedel by si si do takého stavu to dať potom následne? Bol by na to čas, si myslím, ja sa nikde neponáhľam. Stačí menší byt v Prešove. Hľadaš teda aký veľký byt? Taký dvoj-trojizbový bytik. Koľko si do toho ochotný investovať? Tak ideálne by bolo 150 tisíc, ale môj maximálny strop by bolo 170 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.